Kampaň Vráťme modrú do hry je predovšetkým inšpirovaná príbehmi jedinečných ľudí, výnimočných ľudí, autistov, ktorí vlastne žijú s nami a nevenujú im dostatočnú pozornosť. Svet si na pripomenutie súčasne najrozšírenejšieho vývinového ochorenia, autizmu, vyčleňuje každoročne 2. apríl. Na Slovensku sme diskusiu o týchto jedinečných ľuďoch rozpútali už v polovici marca, keď sa sochy na námestiach zahodili do modrých šálov a modré kvetiny posiali Špitálskú ulicu v Bratislave. V našej škole vzdelávame žiakov s autizmom bez mentálneho postihnutia a žiakov s autizmom s mentálnym postihnutím. Týchto žiakov vzdelávajú všetko špeciálne pedagógovia. Každý žiak má vypracovaný individuálny vzdelávací program. Život s autistickým dieťaťom je v podstate, ak to môžem tak zhrnúť, veľmi podobné ako život s akýmkoľvek dieťaťom. Myslím si, že najdôležitejšia vec je v podstate dávať mu stále nejakú podporu, ako nadväzovať komunikáciu, ako nadväzovať vzťahy. Takže to sú asi tie najväčšie odlišnosti. Naším cieľom celej tejto komunikácie je, aby nie len 2. apríl, ale predovšetkým autisti boli hrdinovia každého dňa, a to tým, že budeme hovoriť o nich prostredníctvom modrej farby. Modrá farba symbolizuje komunikáciu, s ktorou majú často problém. A tak sa do modra v tento deň rozžiarili historické monumenty po celom svete, vrátane Slovenska, kde akcia vyvrcholila živou reťazou ľudí s modrými kahancami a modrým ohňostrojom. Tohtoročný slogan, inšpirovaný športovou terminológiou Vráťme modrú do hry, zdôrazňuje, že autistické deti rozhodne nepatria do autu, ale späť do hry, do normálneho každodenného života, kde je modrá rovnako krásnou farbou ako každá iná.